schvaľovanie legislatívy, ako bola zmena trestného poriadku a tak ďalej, že ako obžalovaní schvaľujú napríklad legislatívu vo svoj prospech, ktorá mu môže pomôcť. Je dôvod podávať na niečo takéto? Toto tvrdenie je úplne v rozpore s ústavou. Oni si nikdy nevážili veľmi ústavu, pretože z tohto pohľadu sa stále snažia vlastne útočiť na podpredsedu parlamentu, ktorým extrémne nevyhovuje. Prenia voči jeho máme, ak sa nemýlim, tam bolo ako podpredsedu. Tak to za zneužívanie európskych fondov jeho rodinou a tým, že vlastne 3-krát alebo 4-krát účtujú peniaze všetkým ministerstvám a zarábajú na rodinách. Prepáčte, to by sme neporovnali pri tom konflikte záujmov, že štát priamo živí proste rodinu Šimečkovcov a keďže nevedia, čo tak im dajú. Takže nie je dôvod na odvolanie Tibora Gašpara z vášho pohľadu. No to hlavne nie je žiadny konflikt záujmov, pretože jednak ústava predpokladá, že je nevinný do právoplatného odsúdenia, to je prvá z vecí, a po druhé to tomu nejakým spôsobom nepomôže. Viete, Tibor Gašpar im vadí veľmi preto, lebo je kultivovaný, pretože jasne pomenúva veci a chápem, že im prekáža. Ale dáva to do niečoho, kde rodina, ktorá je stíhaná, respektíve exekuovaná za to, že zneužívala eurofondy, rodina Šimečkových, no, to mi príde akože trošku cez čiaru. A veľmi citlivo reagujete na každé nejaké obvinenie alebo každú nejakú argumentáciu, ktorá práve ide proti vašim ľuďom. Ako náhle to sa netýka vašich ľudí, ale týka sa to Čurilovcov, Šimečkovej mamy, tak automaticky je vinná, vidíte, a tam čerpala peniaze. Žiadny súd neprebehol, nikto ju neodsúdil. Takisto, čo sa týka Čurilovcov, ani jeden súd, všetky súdy, ktoré boli proti ním, respektíve boli podané na súd, bolo všetko zhodené zo stola. Čiže tuto je, a vy celý čas chodíte, hovoríte, Čurilovci sú vinní, tamtí sú vinní, Šúrek je vinný, ale Gašpar je nevinný, Kuruc je nevinný, Kažimír je nevinný, všetci títo sú nevinní, napriek tomu, že sú, áno, neprávoplatne odsúdení, napríklad Kažimír alebo Kuruc, ale doteraz sú pre vás nevinní. No, a tí ľudia, a potom ten zvyšok. A potom vaši ľudia. Ja vám popíšem veľmi jedno. Moji ľudia nie sú ani Čurilovci, ani nikto z nich. To, čo všetci popierajú v prípade Kuruca alebo Kažimíra, jeden kajúcnik. Celá vec. Nič iného okrem jedného kajúcnika. A ešte aj tento potom poprel, napriek tomu došlo k odsúdeniu. Veľmi zvláštne, že? Ale v prípade pani Šimečkovej je to rozhodnutie Európskej únie o exekúcii, čiže prebehli už rozhodnutia o tom, že zneužila eurofondy. Len naša polícia, preto ich tak strašne bránia, ju nestíhala za to. Čiže ja nehovorím, že je vina z trestného činu čerpania eurofondov, pretože ju Čurilovci nestíhali, pretože samozrejme pomáhali PSK, ale v tomto prípade platí, súhlasím, ale v tomto prípade platí, že Európska únia exekuje súčasť, že si pýta od nej naspäť peniaze, lebo ich používa nesprávne. Ale to nie je to isté ako obžaloba. Koľko ľudí čo že nezaplatí daň, alebo čo potom na ňo príde daň, daňový úrad, exekúcia, alebo pokuta, alebo čokoľvek. Tak v každom prípade, tak v poriadku, ale ja ju nechránim. Ani vás to neobviňujem.